priestoroch Mestského kultúrneho strediska sa zišla takmer stovka súťažiacich z celého okresu. Centrum voľného času si vybralo tento priestor na svoju ďalšiu okresnú olympiádu. Koná sa to 51. ročník geografickej olympiády, je to okresné kolo. Žiaci základných škôl a 8-ročných gymnázií súťažia v troch kategóriách. Kategória G to sú piatáci, ale môžu byť aj štvrtáci základných škôl. Potom kategória F je šiestáci a siedmáci. A kategória E sú osmáci a deviatáci. Majú vlastne, má to dve časti. Prvá časť je monotematická časť, plus praktická, plus miestna oblasť, čiže to sú teoretické vedomosti, ktoré majú deti preukázať o zemi, o okrese Bánovce. A potom druhá časť, ktorá je trošku dlhšia, je praktická časť, kde deti ukazujú svoje schopnosti v práci s atlasom, s topografickými mapami, geografické výpočty, zmierkov, časové pásma a podobne. V úvode uvítala žiakov a ich pedagógov na okresnom kole aj riaditeľka Centra voľného času Miriam Kiripolská. Poďakovala učiteľom za prípravu žiakov a zároveň im zaželala veľa úspechov v riešení úloh z geografie. Sú tu zo všetkých škôl, ktoré sú v okrese, čiže všetkých 5 mestských škôl, plus gymnázium, aj základné školy Rybany, Šišov, Zlatníky, Slatina, Uhrovec. Predsednička komisie Mária Gunišová odovzdala všetky potrebné organizačné pokyny a usmernenia. Po otvorení obálok boli rozdané úlohy a spustila sa časomiera. Do krajského kola postupujú víťazi prvý traja z kategórie E a F a do celoslovenského potom z krajského kola môžu postúpiť len tí najstarší, čiže kategória E. Krajské kolo sa uskutoční 26. apríla a mená postupujúcich zverejníme na stránkach nášho videotextu.